Toto je Princes. Prémiová neskorá broskyňa, ktorá v modernom sortimente nahrádza tradičnú odrodu Suncrest. Plody dozrievajú rovnomerne koncom augusta a tak prirodzene predlžuje obdobie zberu kvalitných domácich broskýň. Už na prvý pohľad zaujme veľkými až veľmi veľkými plodmi s hmotnosťou približne 180 až 230 gramov. Broskyne sú dokonale okrúhle, tvarovo vyrovnané a mimoriadne atraktívne. Oranžový základ šupky prekrýva zo 70 až 90% síto červené líčko. Princes však nie je iba krásna. Jej pevná šupka chráni plody pred otlačením a žltá dužina zostáva šťavnatá, hustá a pevná aj po úplnom dozretí. Na rozdiel od mnohých bežných broskín preto plody tak rýchlo nemeknú a lepšie znášajú zber aj manipuláciu. Veľkou výhodou je tiež kôstka, ktorá sa od dužiny oddeľuje úplne čisto. Chuť je sladká, približne s 12 stupňami Brix, doplnená korenistou arómou a jemnou ovocnou kyselinkou. Výsledkom je plná, harmonická chuť, nie iba jednoduchá sladkosť. Princes je preto výbornou voľbou pre pestovateľov, ktorí hľadajú neskorú, veľkoplodú broskyňu s reprezentatívnym vzhľadom, pevnou dužinou a skutočne prémiovou chuťou.